Schválili sme uznesenie, podľa ktorého minister hospodárstva má úlohu jednak zabezpečiť energetickú bezpečnosť, najmä vo vzťahu k jadrovému palivu. To je najväčší problém. Slovensko dnes nemá veľký problém s plynom a ropou, ale s jadrovým palivom pre naše jadrové elektrárne, ktoré je čisto ruské. Preto je absolútna priorita pre bezpečnosť našich ľudí, pre výrobu elektriny, aby slovenská elektrárne začala okamžite rokovať náhradným dodávateľom jadrového paliva v prípade konfliktu. To je záujem bezpečnosti, to nie je záujem koaličný, opozičný. Som rád, že minister a poslanci podporili môj návrh, aby ministerstvo urýchlene rokovalo o náhradnom dodávateľovi jadrového paliva, aby Slovensko nebolo závislé len na jednej krajine. Nech nie je závislé ani na Američanoch, ani na Rusoch, ale nech máme alternatívy, aby nedošlo k výpadku výroby elektrickej energie. Na Slovensku dnes vyrábame elektrínu viac ako 50% z jadrovej energetiky. Čiže ja som rád, že to prešlo. Prešlo zároveň uznesenie pre ministra obrany, aby zabezpečoval akvizície vojenského materiálu prioritne z krajín Európskej únie a NATO. My sme dnes absolútne závislí na dodávkach ruskej techniky, najmä leteckej techniky. To tiež nie je dobré. Potom nie sme nezávislí, suverénni, ale sme závislí na nejakom inom štáte. A nemali sme byť závislí na žiadnom štáte. To znamená, sme v nejakom spoločenstve, ktoré sa nazýva NATO, a preto by sme mali mať prioritne dodávky techniky z týchto krajín. To, že to ministri odsúhlasili, podporili, považujem za konečne prvý znak toho, že nejde o nejaké politikárčenie politiku, ale situácia na Ukrajine vzbudzuje veľmi vážne pochybnosti o bezpečnosti Slovenska. A tam musíme konať spoločne. Je to možno prvýkrát, keď prišlo na výbore o opozičné uznesenie. A ja si myslím, že to je skončil čas sa hrať na vlastnom piesočku. Lebo pokiaľ bude situácia na Ukrajine eskalovať, tak sú dotknuté naozaj záujmy bezpečnostné všetkých Slovákov. Energetická bezpečnosť je pre, takže tam nemá zmysel sa dohadovať, kto s čím kedy príde, kto je prvý, kto je druhý. Tam musíme ťahať sa spoločne po práci vzájomne. Aké sú tam časové limity, povedzme, pri tom jadrovom palive, ako rýchlo sme schopni? No to je vec odborná. Tam sa moje podklady trošku líšia od podkladu ministra hospodárstva. Niektoré krajiny už diverzifikovali jadrové palivo, aj krajiny, ktoré majú ruské reaktory, konkrétne Česká republika, ale aj Ukrajina. My máme trošku reaktory s nižším výkonom. Odborníci tvrdia, že je to vec, ktorá je možná do jedného roku. Minister tvrdí, že do dvoch rokov, ale to je vec čisto odborná. Čím skôr, tým lepšie, aby sme naozaj neboli závislí len na dodávkach z jednej krajiny, ktorá dnes je v situácii určitého konfliktu a tým pádom dodávky z tejto krajiny nie sú 100% garantované a 100% bezpečné. A druhá vec je, ak chceme rozhodovať v rámci Európskej únie aj o potenciálnych sankciách voči Rusku slobodne a nezávisle, tak nemôžeme byť tlačení Rusmi, že pokiaľ niečo neodsúhlasíte, tak vám zastavíme dodávky energetické alebo zbrojné. Potom nie sme v nezávislej pozícii. A Slovensko v tomto musí byť slobodné a nezávislé. A to je spoločný záujem a musí byť spoločný záujem všetkých. Čo sa týka ďalších závislostí, čo sa ešte hovorilo na tom výbore? Hovorili sme o rope a plyne, o tom, že to uznesenie tiež budete mať k dispozícii, aby sa začala venovať priorita rozšíreniu prepravnej kapacity ropovodu Adria, pretože to nám diverzifikuje veľmi výrazne práve možnosti dodávok ropy, kde nebudeme závislí od ruskej ropy. Takisto plyn. Pri plyne je uznesenie znie tak, že by sa malo rokovať o zatvorení a predĺžení zmluv s plynárenskými spoločnosťami o dodávkach plynu v čase krízy. Jedna zmluva z Gaz de France uplynie tento rok, to znamená, tu treba predĺžiť, s ďalším rokovať o uzatvorení, proste aby Slovensko nebolo závislé od žiadneho jedného dodávateľa. Ani plynu, ani ropy, ani jadrového paliva, ani zbrojných systémov. Je to vzájme bezpečnostnú Slovensku. A to presadzuje niečo iné, že sme mali byť závislí len od jednej krajiny a od jej techniky a od jej energetických zásob, tak koná podľa mňa v rozpore so zájmom Slovenska. V tejto situácii to už asi je tak logické, že aj tí vládni predstavitelia nebudú tlačiť na jedného dodávateľa, ale nie je to už neskôr. My sme preto zvolali výbor. Ja som preto inicioval, pretože môjim cieľom nie je hľadať vinníka, ale hľadať riešenie. Môžeme sa dohadovať do nekonečna, kto čo zapríčinil, kto v čom bol pomaly, kedy, v ktorom roku, pred 20 rokmi, 10, nemá význam. Hľadajme riešenie, nie vynikal som rád, že dnes aj vládna koalícia, možno po prvýkrát, sa snaží spolu s nami hľadať riešenia v prospech občanov Slovenska.